Takže čaute, ja som Ďo, vítajte od ďalšieho prvého videa. Tentokrát sa hráme Minecraft. Predtým som sa rozhodol, že asi si zahráme Skywars. Buď Skywars, alebo Skywars. Ešte som váhal, že by som zdal TNT run. Čakáme na 5 ľudí. Hráme na serveri InPvP. InPvP. Ak sa mi bude chcieť, tak vám dám do popisu IP tohto serveru. Je to jeden dobrý server, je na ňom aj tento, ako sa volá. Block Hunt alias Hide and Seek. Block Hunt sa to tu volá, ale je to inak iba Hide and Seek proste. To isto len trochu menej prepracovaná hra ako. Vôbec neviem parkour, ešte mi to trochu už. A som to doskakal aj celé, to som sa čudoval. Tak skoč, no super, už nás to partlo. Tak, toto nehnášam, toto mi dá super. Tak, čo bude v čestke? Voda. Nevadí. Luk, to je super. Magic. Aha, super. Takže som rád, že náš hneď na začiatok také dobré veci. To sa mi páči. Ne, to čo je? Ja som vypustil tú vodu, no už som sa zlakol. Tak ešte tu je čestá. Chestplate. Tak. Dáme sem. Si dám vodu. Dám toto. Už v podstate všetko. Tak. Tak. Ja podľa mňa to mám vyriešené dobre. Joj. Zlako, blesky bube. Tak, craftim. Tak sem. Presne tak, to je tak akurát. Nie, nejdem sa stavať k nemu, ale mohol by som ho zadiť pilulkom. Asi je, akože vážne. Akože vážne. Úplne vážne. To sa mi ešte nestalo. Ja tu budem odtiaľ vôbec nalepiť. Viem, že tam je sekerka, ale to by mi dlhšie trvalo. Tak, super. Idem byť technika na sraba.